Vítajte, drahí priatelia, pri pozeraní a varení ľudových jedál. Tentokrát sa vám prihováram z chorvátskeho Krku a pripravil som si pre vás krátke videjko, kde budeme ochutnávať, variť, cestovať, kúpať sa. Dúfam, že aspoň týchto pár minút vám vytvorí úsmev na tvári a ponoríte sa do krásnej chorvátskej prírody a atmosféry Stredozemného mora.